Dodanie ďalších parkovacích automatov očakáva hlavné mesto v priebehu augusta. Bude nimi možné zaplatiť za parkovné v zónach bratislavského parkovacieho asistenta, kde platí parkovacia politika PÁS. S prípravnými prácami začalo mesto na Nivách v Ružinove. Počas augusta by sa mala príprava a montáž zrealizovať aj v staromestskej zóne hlavná stanica Blumentál. Bratislavský samosprávny kraj sa pustil do modernizácie školských budov a revitalizácie centier odborného vzdelávania a prípravy. Jedným z takých bude aj pracovisko strednej odbornej školy gastronómie a hotelových služieb na Farského ulici. V celom objekte sa vymenili rozvody kanalizácie a vody, ústredné kúrenie a elektroinštalácie. Súčasťou bola aj inštalácia sociálnych zariadení. Na detských ihriskách postupne pribúdajú tieniace plachty, ktoré chránia deti pred slnkom a horúčavami. Pieskovisko na Koniarkovej ulici vo Vajnoroch je už v chládku od konca júla. Plachtové tienidlá nainštalovala aj Karlova Ves v 13 lokalitách, ku ktorým pribudnú ďalšie dve nové miesta. Postupne ich inštalujú aj v Petržalke. Mestské hradby už po druhý krát ožijú umením v rámci festivalu Bratislavské kultúrne leto. Túto sobotu 13. augusta je vo výnimočných historických priestranstvách pripravený pestrý program. Dobrý deň pán Grimm či Ivan a mačky sú podujatia určené pre najmenších. Hudobný program začne o 17. hodine. Celý harmonogram nájdete na www.kulturneleto.sk. Divadlo Nová scéna uvedie 20. až 27. augusta na nádvorí Bratislavského hradu muzikálové predstavenia. Prvé dva večery budú od pol 8. v znamení muzikálu Mária Terézia – Posledná milosť so Sisou Sklovskou v hlavnej úlohe. Ďalšie dva večery uvedú muzikál Boyband. Zaujímavý bude aj spomienkový galakoncert Jozef Bednárik a jeho muzikálový svet k jeho nedožitým 75. narodeninám. Útulok a zariadenie opatrovateľskej služby svätej Luizy de Marillac, ktoré 14 rokov pomáha chorým ľuďom bez domova, hľadá nový dlhodobý prenájom. Z doterajších priestorov sa musí do konca novembra vysťahovať. Pre obrovské množstvo ľudí, ktorí sú odkázaní na jeho pomoc, by to znamenalo výrazné zhoršenie už aj tak náročnej situácie. Výstavu pod názvom Skutoční hrdinovia Amazónie otvorili v Stredoeurópskom dome fotografie. Venovaná je práci dobrovoľníkov a lekárov v pralesoch Južnej Ameriky. Nezávislý fotoreportér a cestovateľ žil viac ako 6 rokov v brazilskom São Paulo. Výstava ponúka výber 25 čierno-bielých fotografií. Potrvá do 31. augusta a hneď potom poputuje do galérie na Svetopulkovej 29.